Vtedy som mal asi len tak novo obutých 20 rokov. 20 rokov som čakal iba na to, kedy sa objaví tá pravá a paralizuje ma perami. Vybral som sa teda loviť naladený kanabisov halucinogenami. 0,4 gramy boli príčinou, že som svoju obeť neobjektívne posúdil, lebo nie je diera ako diera. Nie je všetko zlaté, čo sa ligoce, hanbou sa neumiera. Stačilo len pár dnešných vied a bola moja. Preberali sme si polohy zas. Uvidel som v raji, keď už návratu niet, že je to zrada. Mala obrie nohy, ale o jednu viac. Naletel som, ako ti vravím, volali ju Charlotte, vraj nejaké tretie meno CCA. Čo vtedy tak sexy znelo to vo mne ako prízrak, kde nebola to ona, ale on a jeho defloračné zasvetenie. Veru nie je diera ako diera. Nie je všetko zlaté, čo sa ligoce, hanbou sa neumiera. Stačilo len pár dnešných vied a bola moja. Preberali sme si polohy zas. Uvidel som v raji, keď už návratu nie, že je to zrada. Mala obrie nohy, ale o jednu viac. A to paroma. Preberali sme si polohy zas. Uvidel som v raji, keď už návratu nie, ani nenachádzam slova. Mala obrie nohy, ale o jednu viac. Teraz ste už pripravení vybehnúť konečne do bratislavských nočných ulic. My vám ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť a čas.